Už to ide. Ideme na to. Poď do nich. Akcia. Aaaa! Ja mám mágii. Áno, vy si tam jedného dávate, vy ste fakt brutálni. Tak na čo si ich privolal všetkých ty, blázon? Iba polovičku ty. Počúvaj, ale to iba je strašne polovičku. hardcore video bez zvuku. Ako bez zvuku. Tak pusti dačo. Čo? Pusti dačo. A čo mám pustiť? Neviem, takú muzičku smiešnú. This is my pipi. No čo makáte bolo? vy lamkári. Ti dám... Veď ale ty Tak veď kokos. idú po mne, ty ochranca! Simon, tak na čo si ich privolal všetkých? Ty. Jak všetkých, ani polovica to není. Nie vôbec. Inteligent, však veď idú po mne. Ľudia, ale pointa je v tom, že väčšina mala odísť do stredu. Nemala. Mala. Mala. Simon mala, my sme to už prešli. A jak? Mala. A potom v tom strede čo? Potom z toho stredu ich jeden zobere a ďalší dvaja nabijú bojky. Keď budú bojky nabité, zjaví sa Century Falcon a jeden ho pôjde privolať a ostatných tých špuntov, čo tu budú poletovať, tých bude zabávať ten druhý. A ten Chápeš? jeden dá sám to centrum Nie. Falcoma? Potom ten jeden, čo zabáva tých špuntov, tak tak sa nechá puknúť a príde sem znovu. Dobre, ja sa nedám puknúť. Ja sa kľudne dám Tak puknúť. nemáme šancu spraviť, keď si to už teraz posral. Aj no. Ak to... Hlavne nechoďte ďalej do Hej, pomoc! Idem. Ty kokos, čo si? Hej Dobre. Ríšo, a tu sa nahráva aj to, čo my hovoríme? Samozrejme. Sa všetko dokumentuje, Šimon. Aj to, čo môj oco tu bliaka. Tak kamarát, to musíš dať na YouTube, lebo to je strašné mrhanie talentom. A ďalší sem doleteli z ničoho nič. Ty tulo, Ja tak som nechoď tam tak nebol. dopredu. Kto tam bol? Ja som bol Priznajte sa. dolu. Tak sa priznám ja som to bol, ale nebol. Alebo nebol. Ja sa už idem nahať puknúť, ja mám riti. Hoďte to na mňa. Prečo všetci máte tak málo života, ale ja mám ešte štíty? Lebo ty nič nerobíš. Nie, vôbec, koľko som ich už pukol. Už ma idú asi puknúť. Ja nedám ťa. Ale oni ma dajú. To čo tu poletuje za špunta? Nerob, laguje mi to. My pee. Dávaj, pusti to. This is my pee. This is my pee. Čuž. A zdravím všetkých poslucháčov aj prítomných, sediacich za obrazovkami, čo to pozerajú na YouTube alebo na inej stránke. Ja som Zero a toto sú moji dvaja slavní kamaráti Tormen a Šimondok. Práve sa pozeráte na skupinu neohrozenej trojici, ktorá brázdí mapy Dark Orbitu a krúte rozdávajú tvrdé rany vonkajšiemu vesmíru. To bolo bez dobre. Prepáč, nepočul som, čo si vravel. Práve ste počuli slovo, ktoré objasnilo inteligenciu môjho spoluhráča Tormana a Šimondok sa nevyjadruje, lebo sa hanbí za svoje meno. Ale ty sa hambíš ty. Počuli ste ten hlas? Je to chudák dieťa z vidieku, ktorý ťahá internet. Počítač má postavený z usnutých hovan a zbytý konskými kopytami dokopy. Dosť už. Lebo umreme. My tu máme bojovať a nie sa utrtkávať. S tým nemá zdále, keď bol starší. Nemal ani na gumenú anču, poslúžili mu teplé kráľovské lajná. Dobre. Come on Barbie, let's go party. Označte si ma. Počkaj, ja si ešte dobijem život. Oni, Denis, označ si ma. Máš? Dobre. Mám ťa označeného, brat. Dobre, brat. Brat Anton. Kde majú byť ďalší? Kde udatný skutok Tam pori Tormana? trošku, pri tej bojke bližšie. No tak to zase nie. To je už príliš ďaleko. Bože, furt mi tu svieti, že na mape 4-5 Ríšo, sme PvP. to mali tak spraviť. Moje meno je Zero a tohle je Jackass.
Už sú tu. What's up? Ty kokos, ako veľa ich ťahám. Počkajte, s ním pomôcť tým jedným, bude to veľmi ťažký boj. Bojujem. Pukli mi peta. Ja ho neviem označiť. Veď tam ani nestínem priletieť. Ten žid mi to robí na schvál, ja som ho nevedel označiť. Ty kokos. Drvičky. Inak počúvaj, to iné hardcore video, keď 10 minút dávame toho čuráka. Hej no. To je ináč pravda. Dočkajte sekundu. Dočkajte. Nebudú. Dočkajte. Ty kokso. Počkaj. Počujte nárečie zo Šimondokovho kraja. Ale fakt nesmejte sa mu, on to má ťažké v živote. Sa mu smejú za jeho meno všetci. Aj môj pet do toho strieľa. Excelentná práca. Už nemusíme strieľať, čak? Nie. Dobre, tak. Šimondok, ideme na to. Tunak sa spawnnú, takže... Šimondok! Ups. Nevydalo. Veď idete ku mne! Houston, máme problém. Kto to zase posral? Sorry for party rocking. Podcast. Ospravedlňujem sa mojim spoluhráčom aj našim poslucháčom, ale musel som si odskočiť. Musel sa ísť vysrať, priznaj sa. Nie. Poďte mi pomôcť k bojke. Denis, po tebe už nič nejde. Vráca. Niekto ich spodnej boj. Nechoď ešte titulo, veď ale ja tu musím sa zbaviť tých outcastov. Poď mi pomôcť. To nevadí, ser na to. Ti dám, že to nevadí. Proste ospravedlňujem sa všetkým poslucháčom aj pozerajúcim, ale toto je proste hardcore video a ja musím byť udatný a šľachetný. Tak nebudú datní a šľachetní a poď nám pomôcť. Ale neboj sa. Necúcaj tu, Bender. Lipto. Kde si už? Slovo Božie. Kde si už? Tu samovrah. To. No kto asi? So Šimonom hovorím. Houston, máme problém, ustupujeme. Šimon, si na to sám. Dobijam bojku! No tak ju dobí. A ja sa pokúsim prežiť. Koľko máš života? Šimon, žiješ? 90 000. Dobre, už buďte normálni. Ale veď to sa nedá s jeho fajným menom. Už ho Ja sa idem neurážaj. nahať zničiť. Nie, nenahávaj sa zničiť, nabij aspoň tú bojku. Či si ju nabil? Nie. Nie. Pomôž mi, Ríšo, tuto dolu, hej. Ja si musím nabiť štíty. No dobre, Ale už sa mi taky mňa zabijú. Ako si na tom? Koľko máš života? Počkaj. Asi 20 000. Wow, to si na tom až tak zle? To si mal Dobre, skôr čo, povedať. už zruš to video. Príde čo je to idem pozrieť. Nie, ja to dám na Facebook. Keď nás puknú. Nie, preboha živýho. Ba, aj na YouTube, aj Bude všade. sranda. Si píš, že bude, veď, ale ja Ja sa idem. daj už zničiť a daj to na Facebook. To bude o čom? To nebude mať, áno, ani šťavu. Ono, to bude... Počkaj, to ešte stále nahrávaš? Maslák! No Šimondok. pomôž mi ty. Šimondok, veď, ale ja mám ešte menej života ako ty. No ja mám 21 000, ty. 39. No tak jo. A Ale- máš ty to. Teraz počujete posledné slova udatných bojovníkov, ktorí sa snažia o marné prežitie. Do sektoru, ktorý je krutý a chladný. Je to Teraz- domovský sektor Šimondoka. Teraz si ma naštval, idem to prejsť sám. Hej, poďte. Hej, bandurky. To je povzbudzujúci spev našich strašných bojovníkov. Hej, banďurky, hej. Ja nemôžem. Uj, Mourec zbraní časť. Kabark. Ríšo, teba zabili. sú na rade ohňostroje. Chlapci, toto je koniec Ríšo, všetkého. zabili ťa. Hej, laglo mi to. Ti dám, že jažíš.
No už sa pukne aj ty. Toto je maximálny koniec, ktorý môže existovať. Podstupujeme tú hambu. Ale boli sme udatní a šľachetní, že sme sa tam odvážili ísť. Dovidenia. Ríšo, už podstav. No ty si tiež dobrý, keď sú tam opraviť zadarmo. A odvážili sme sa tam ísť. Ale buď ticho, to nikto nemusí vedieť. Pichni mne. Stále to natáčam. Sakra. No tak už to odstav, daj to na Facebook. Počkaj, no, odstavil som to. Riadna sranda. Ak to mám dať na Facebook? Hej, dávaj. Dobre, tak počkaj, tak to odstavím až teraz.